Prečo ste sem prišli? Pretože ma zaujíma čosi o tej správe, ktorú dalo ministerstvo, myslia učitelia, a aj to, aké majú predstavy, čo a ako by sa malo zmeniť. Pozvali ma, popovedal som za svoju povinnosť sem prísť a počúvať ich v prvom rade. Nie ja hovoriť svoje názory, ale počúvať ich názory. Vypočuli ste si to? Tie ich pripomienky? Čo na to hovoríte? Viete čo, musím povedať, že tie body, ktoré mali ako tak v tom zhrnutí, hlavné body, s väčšinou z nich sa stotožňujem. Nechcel by som teraz prebrať jeden bod za druhým, ale s tými základnými bodmi sa stotožňujem. Možno, že niektoré formulácie tam nie sú celkom presné, ale to, čo chceli vypovedať, napríklad keď vypovedajú, že zriaďovateľ by nemal menovať riaditeľa. On ho menuje aj dnes de facto, to je nepresná trošku formulácia podľa zákona, ale musí menovať toho, koho navrhne rada školy. Tá zmena je, že sa obíde rada školy. Čiže v tomto duchu s väčšinou tých ich pripomienok sa stotožňujem. V prvom rade je veľmi dobré, že učitelia našli odvahu verejne vystúpiť. Je pravda, že to, čo som teraz videla, svedčí o tom, že oni si tú správu o stave školstva naozaj veľmi podrobne preštudovali. Je pravda, že v tých návrhoch, ktoré oni chcú predložiť ministrovi, je strašne veľa tém, ku ktorým sa dá veľa rozprávať a veľa diskutovať. Je jasné, že to nemôže obsahovať úplne všetko, ale oni sú otvorení pripomienkam. Úplne prvý moment, prečo sme tu, samozrejme, je ten, že ako učitelia máme pocit, že sme všestranne vo veľmi zlom stave, hej? Okrem iného aj zlého hodnotenia. To bol vlastne to, prečo sme sa všetci, ako sme tu boli, vlastne niekedy stretli a spojili. Pozýva sa nám strašne veľa ľudí, už to vlastne nestíham, tak ako jak mi začali ľudia posielať rôzne podobné prípady, tak už by som si asi mal založiť nejakú agentúru alebo zamestnať troch ľudí, proste už to fyzicky nezvládam, tak len im píšem, že zavolávam a už vidím, že to nezvládam proste, že to je strašne veľa prípadov, sa to začalo hustiť. A čo sa týka Ota Žarnaja, tak sa to, myslím, dobre posunulo, že fakt veľa ľudí o tom vie, je tá kampaň, je tá petícia, ľudia reagujú, podporujú ho. Na druhej strane na škole nastalo úplne peklo, myslím, na škole Ota Žarnaja mám informáciu, že riaditeľ tam robí každý deň porady, kde nutí pedagogický zbor, aby podpísali nejaké vyhlásenie, že nesúhlasia so všetkým tým, čo sa deje okolo školy. Sú tam rôzne tlaky proste a stále nikto zvonka nezasiahol. Preto sme vlastne urobili tú petíciu a preto budeme ako bojovať v tom a tlačiť to ďalej. Zdá sa, že učitelia už nebudú len pasívne čakať, čo štát si vymyslí, ale rozhodli sa, že ukážu, že majú dosť vlastného rozumu a dosť dobrých návrhov na to, aby ukázali, ako by mali štátne organizácie riadiace školstvo fungovať. Ja som bol ministrom a viem, že pre ministra nie je ľahké mnohé veci, preto mám aj istú mieru empatie. Na druhej strane vnímam, že tá situácia dospela do naozaj, by som povedal, medzného stavu, keď učitelia boli ochotní a schopní výsť do ulic a štrajkovať, pretože to si nepamätám za celé obdobie od roku 1989. Čiže myslím si, že je naozaj okamih, keď už sa to musí zlomiť. Pre našu prácu učiteľov sa nič významné nestalo, nezmenilo pre našu každodennú prácu. Je viacej bolo školstvo v médiách, samozrejme viacej sa o školstve hovorilo, a to aj z jednej strany a z druhej strany. My sme sa prebudili k tomu, aby sme povedali nejaký svoj názor. Došlo aj k takému nejakému čisteniu v oblasti odborárov alebo odborárskej organizovanosti. Vznikli nové školské odbory, vznikli nezávislé odborové organizácie. Ľudia už chcú proste povedať svoj názor nielen v rámci nejakého zákonom vymedzeného kolektívneho vyjednávania alebo v rámci jednej odborovej organizácie, ale
zamestnanci z tej profesie. Tento rok ešte neskončil. Ja si myslím, že to prelomové nastane zrejme na jeseň, keď pocítia, že v podstate takmer nič sa neudialo, čo sa týka ich postavenia. Očakávam, že ešte aj z ich strany dojde k ďalším aktivitám. Tak dúfam, že to bude lepšie. Samozrejme, že dúfam ako učiteľ, ktorý má za manželku tiež učiteľku, veľmi dúfame, že to bude lepšie a že sa nám možno bude ľahšie dýchať pri splácaní hypotéky, ktorú máme na svoje bývanie a pri výchove našich 3 detí a ich hľadaní zdrojov pre ich potreby.